A pri deťoch ešte ostaneme. Ak ste si mysleli, že gymnastiku či plávanie navštevujú iba väčšie deti, ste na omyle. Malá Sára Čapkovičová má iba 18 mesiacov a už navštevuje dva krúžky. Dnes je už dcérky našej moderátorky Dany Čapkovičovej Sárky krásna slečna a obom svojim rodičom robí obrovskú radosť. Energie má na rozdávanie. Trošičku mala slabšie brúško, keď bola bábetko, aj kvôli tomu, že madam si išla všetko svojim tempom, čiže nám skôr chodila pri nabitku, ako začala sedieť a štvornožkovanie mala v pláne preskočiť a kvôli tomu mala vlastne to brúško trošičku slabšie. A tak sa musela mamička Danka postarať o to, aby si brúško Sárka spevnila. Bola preto ochotná urobiť všetko. Sme s doktorkou riešili, akým spôsobom ju motivovať na tých štyroch, takže ja som sa s ňou hodiny naháňala po byte na štyroch a koľkokrát aj vonku. To keď ma niekto videl, si myslel, že som úplne mimo. Malá Sárka nezaháľa ani teraz. Jej rodičia ju prihlásili hneď na niekoľko krúžkov. Navštevuje dokonca gymnastiku pre malé deti. Toto je naozaj, že šialené veci. Sárka sa už udrží na hrázde a zdvíha nohy, tak môže na ňu taký hrdý, no tak teraz tam s ňou aj rád chodí. On, vieš, a už sa tak pasuje a taký hrdý chodí. Približne od pol roka malá Sárka so svojimi rodičmi chodí aj na krúžok plávania, čo si mamička Danka naozaj nevie vynachváliť. A je to super, akože ona už v rukávoch pláva sama. A pod vodou tiež dokáže plávať sama. A normálne sa vykope z hĺbky a všetko. Akože to je šialené, že keď človek naozaj na to plávanie s tým dieťaťom chodí a to dieťa má pozitívny vzťah k vode, lebo nie všetky deti chcú plávať a je im príjemné to potápanie, tak naozaj to dieťa v sebe ten pohyb objaví a naozaj dokáže plávať. Ja to nechápem. Ako je to zázrak. Erika Barkolová, Televízia JOJ.